Zdravím všetkých gamerov a gamerky a máme tu dnes opäť ďalšie pokračovanie videa This War of Mine. A ideme sa do toho pustiť, dávno sme to nehrali, ja som to nehral zhruba 2 týždne, takže budem si musieť spomenúť, čo sme naposledy robili a bude to celkom ťažké, ale my to nejako prekonáme. Tak. Sme späť po scavengeovaní. Nič moc toho sme nenašli. A no, máme málo jedla. Ako som si predtým myslel. Bruno, ty asi nemáš čo variť, čo? To je špatné. Angry, tired. Chod si ľahnúť, Pavle. Very tired, ty si tiež podľahnúť. Bruno. Poďme sa pozrieť sem. Počkaj, a filter by si mohol dať. Ak nemáme, tak spravíme. Koľko máme stupňov? 20, takže to je v pohode. Dobre. Dám robiť. Mne sa tak vidí, že už máme dostatok súčiastok, aby sme mohli upgrade túto vec. A myslím si, že aj vo videu sme ju upgradeovali. Musím sa pozrieť. Yep. Už potrebujeme zbrane, lebo už to bude čím ďalej tým horšie a budeme potrebovať čoraz viac jedla. Takže nebude to sranda. Máme ešte niečo, aby sme mohli otvoriť? Nie. Vyzerá to, že sme preskúmali celú túto našu základňu. No. Čo môžeme vyrobiť? Potrebujeme súčasky zbraní, to mi je jasné. Poď sem. To nejako si nesprávame nič čo. Koľko bude stať ob... OK. Dobre, myslím, že nemáme čo tu nejak vymýšľať ďalej, takže dáme end the day. A všetci sú hladní, ale i tak pôjde scavengeovať. A vy dvaja budete gardiť, obidvaja. Tak, tu je čo? Potrebujem ísť tam, kde je veľa jedla. No. Ale ja to tam skúsim, lebo vezmem si nôž. Takto. Yep. A ideme scavengeovať. Lebo musím už začať riskovať, už to nie je dobré. Tu som obaja. Počkáme. No, pohnete sa alebo nie? Poďme ešte bližšie. Oni chodia vlastne zo zadu. Dole by som ešte niečo mohol nájsť. Prečo utekáš furt? No jasné. Musím ťa podklikať dali. Či pravím.
niečo ešte nájdeme? Je tu niečo. Tu už nič není. A to sú iba nejaké rovnina. Opsa. Dúfam, že nám budú zvedať. Á, výborne. Máme zbraň. Ja sa ospravedlňujem, ale musel som to spraviť, lebo už to je... Už prežívam veľmi ťažko. Ty vyzerá, že mali iba toto zbraň. Ja som bandita. Ale čo už? Musím tak hrať. Výborne, máme zbraň. A ideme späť. Čo už, ale máme zbraň, ja som to aj čím skôr, proste už by sa to stalo, to už sa nedalo nejako tomu zabraniť. Už sú ťažké časy a je to o tom, či my alebo oni. Paolo sa cíti teraz depresii, ale máme konečne jedlo. Bruno, poď prosím ťa variť. Ty si choď. Nemám hnoť. Poď si potom pohovoriť s ním, Bruno. Prečo mi byť to nezabudnem? Daj mi si ty Brno. Pavle, ty si daj to nejak. No čo, ale je to strašné no. Máme na ony, na filter. Dúfam, že máme. Daj tam ten filter. Bruno, poďte si s ním pohovoriť. Neviem, je to strašné, Pavel sa teraz musí cítiť strašne. Poď tam. Zobudza, ty si dobrá, ne, vo viednovaní. Bež otvoriť. Ľubi sa, bude to dobré. Zvládneme to, počuješ? Počúvaj ma, Pavla. Čo chceš? Iba si spomeň, nie sme to sami.
Čo tu máš pre nás? Jedlo, zase zbraní, náboje. Ja by som si zobral... Aha, nie, to sú naše. Takto. Čo my ti môžeme dať? Ešte čo? Čo máš? Nápoje, alkohol? Alkohol nie. Čakujem ti daný. No to je trošku moc. A tak čo už? To je moc pre teba, čo? Čože? Tak deal. Ďakujeme. No, I want to make it well. Potrebujem tvoju pomoc. Tak presam pa... Pek sa ani plakať. A seber sa, chlape. Je to zvládne, jo? Je to zvládne, a bez tebe to nepôjde tak lehce. Daj sa dokopy, Pavle. Zvládneme to. Dobre, už to nie aj. Poď, Pavel, nahni si ešte. Nahni si predtým, než pôjdeš ešte skavenžovať. No ale musíme, Katia. Bohužiaľ. Poď, daj si zatiaľ aj tu nejakú jednu konzervičku. Á, buďte teplé. Dobre. Skončíme deň. Pále, si trošku unavený a depresívny, nevadí. Stále hladá. Vypadá, budete kvártiť. Pavel, vezme si znova nôž. Zbrania máme doma. Ešte si taký v depresii, že nevieš ani chodiť. No chudák. Ale my teraz prakticky to nepotrebujeme. Ja sa chcem pozrieť tu na do ďalšej časti. Poď, vylež to. Lajme myš. Super.
Dobre, môžeš. Málo sú čas, tak. Musíme nájsť niečo lepšie. Dobre, to už by šlo. On to má sem. Bolo tam napísané, že sa iba ako presťahovali. Neviem, ale nebudem vám všetko prekladať, lebo to kým ja preložím, to mne to bude trvať dlhšie. O, ale celkom dobré veci. Viacej šú čas, tak by sa vedel. A drevo. Drevo nemáme. Myslím, že to ešte niečo je. Yep. No, super. Dobre, môžeme ísť späť. No. Pozrieme sa, čo tam máme. Teraz bude dobré. Dobre, všetko bolo v poriadku cez noc. Si hladná, tak ty si tak. No ne. No prosím ťa správ. Si ľahni poľa. Kde ti má prednosť? Ale nie, Bruno je až unavený výra. Katia, ty budeš tu nagrobiť krásne. Poď sem. Stočka nám treba, ale potrebujeme spravidelný filter aspoň. Nech máme viacej vody. Nestrácajme nádej. Tak. Pozrieme sa. My už na zbranie nejaké máme. Ale... Jep, chýba nám sú čestky. Keď aberieneme od našich workbench, čo z toho máme? To nezistíme. Hmm.
Poď otvoriť Katia. No čo máme chráb, pomôž nám. Keby som mal, tak im dám aspoň jedno, ale nemám tabletky proti. Tak si pocadne aspoň. Ukončíme deň. Ešte stále depresí. No, pôjdeš skončovať. Ešte to zvládneš. Ale... Ty pôjdeš slab. A ty budeš kartiť. Dobre. No a teraz ideme k ním donútra. Ak pôjde na mňa zven, tak ja si ich podám. Zbranie by to nemali mať, lebo už som im ich zobral. Veľa vecí to majú dobrých. Jaj. Wow, nie. Vidíme, či to nájdeme ešte niečo dobrého. Detergent dirty hair. Takže tam nič. A ešte pozrieme sem. No, už sme prezreli všetko. A ešte nie. Oh. Už sa nepríjemne, bojte sa. Tak. Máme veľa vecí. A toto je 10. deň a myslím si, že by sme to už mohli ukončiť pre dnešok. Je to dosť ťažké sa s tým vyrovnať, že Pavel niekoho zabil a myslím, že pre nás to bolo veľmi ťažké. O tomto tá hra je... Žijete sa veľmi s tými postavami, cítite sa, aké je to strašné, i keď ja zas to tak moc neberem, pretože človek musí niečo obetovať, aby proste aj náš banditi furt okradali predtým a je to zlé, no, cítiť sa ako bandita, ale buď my alebo oni, no, to už je proste tak. No nič. Dúfam, že sa vám páčilo videjko, a keď tak ho zdieľajte, lajkujte, alebo nejaký ten subscribe by sa hodil. A nehodil. Pokiaľ chcete a páčia sa vám moje videá, tak... teda subscriber dajte. Ja sa s vami zatiaľ lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!